Ne, ešte ideme dlho, dlho. Hej? No, furt rovno, táto dobrá cesta. Ale ona sa točí naspäť, nie? Ne, ideš stále rovno. Aj keď budú všelijaké odbočky doprava, doľava, ty ideš stále rovno. Teraz vidíme, z ľavej strany máme more, z pravej strany máme more, ale my teraz potrebujeme ísť stredom až úplne na konec. Ideme furt rovno ešte, to je ešte ďaleko, ešte nás sme tam. Cesty, oné malé cesty tam, tak ne, ne, ne. Neboj sa. Táto hlavná ide ďalej, po celom pobreží sa ťahá až doprava a zase napojuje sa ďalej až do Írska. Toto nie je slepá cesta. Tuto chod rovno, toto ide k tomu golfu. Lebo toto zahýba k pobrežiu ďalej, akože doprava. No tuto by sme mali nejak skončiť pred tým golfom a buď tam budeme môcť ísť donútra, alebo ne. A keď ne, tak to tam auto môžeme nechať a ísť pešo. Pozrieť sa niekam.